Čaute ľudia, Dneska si zahráme priame kopy. ja proti Kubovi a Aďo bude v bráne. Poďme na to. Ten do cycki będzie pompa. Cycki. Pompa. Cycki. Pompa. Cycki. Pompa. Cycki. Ops, ops, cycki, cycki. Cycki. Ops. Cycki. Ďakujeme, že ste si toto video pozreli Ak sa vám video páčilo, tak dajte like. a vidíme sa aj na budúceho ďalšieho videa. Čaute.